To, čo ste práve videli, môžete urobiť aj vy. Ako? V posledných verziách PowerPointu pribudol jeden nový prechod medzi snímkami s názvom Morphing. Ak ho nepoznáte a neviete, čo s ním robiť, bude vám pripadať obyčajne. Možno si ho ani nevšimnete. Ako náhle sa ho ale naučíte používať, už s ním nikdy neprestanete. Čo to teda morphing je a ako funguje? Klasické prechody proste nahradia jednu snímku druhou a vôbec ich nezaujíma, čo na ktorej snímke je. Morphing je ale inteligentný prechod, ktorý rozpozná jednotlivé objekty na snímkach a snaží sa ich nanimovať jednotlivo prostredníctvom tzv. Metamorfózy. Povedzme, že mám na snímke dva tvary, obdĺžnik a kruh. Snímku teraz zduplikujem, čiže vytvorím kópiu. Potom sa pohrám s tvarmi, zmením ich veľkosť, polohu, orientáciu, farbu, čo si zmyslíte. PowerPoint si ich ale stále dokáže spojiť s objektami na predošlej snímke. A keď teraz pridám morphing, naanimujem ich jednotlivo. Obdĺžnik z prvej snímky sa zmení na obdĺžnik z druhej snímky a kruh z prvej snímky sa zmení na ovál z druhej snímky. Môžem si tiež na jednej snímke presunúť objekt mimo záberu a pri prechode mi tento objekt akoby priletí. A pokiaľ na jednej snímke nastavím objektu priehľadnosť na 100% a odstránim obrys, tak mi to urobí niečo takéto. Podobne môžete pracovať aj s 3D modelmi. Môžete ich posúvať, meniť veľkosť a môžete ich aj otočiť. A potom sa vám budú otáčať aj priamo v prezentácii. No a pokiaľ ide o text, tak si v možnostiach efektu môžem zvoliť znaky a PowerPoint mi potom automaticky urobí toto. No dobre, vieme, čo je morphing. Teraz, ako ho môžeme v praxi využiť? Využití je neomezené. Áno, jedinou hranicou je vaša kreativita. A to, čo utiahne váš počítač. Každopádne sa vám teraz pokúsim vysvetliť niekoľko populárnych trikov. Prvým trikom je takýto text, ktorý sa roztiahne a odkryje obrázok. Aby sme to urobili, tak si najprv nájdeme dobrý obrázok a dáme si ho na celú snímku. Teraz to celé prekryjem obdĺžnikom. Odstránim mu obrys a pridám textové pole. Napíšem si názov snímky, zväčším text a dám hrubé písmo, napríklad Arial Black. Označím tvar, stlačím Ctrl, označím text, idem do formát tvaru zlúčiť a zvolím možnosť kombinácia. Zvolím si nejakú farbu výplne a aby to lepšie vyzeralo, tak si ešte nastavím tento vnútorný tieň. Potom si rozkliknem veľkosť tvaru a zamknem pomer strán. Teraz snímku zduplikujem, vytvorí sa mi kópia. Nastavím si lupu na najnižšiu možnú úroveň a zväčším tvar na takú veľkosť, aby sa mi do jedného písmena zmestila celá snímka. Môžete sa s tým buď hrať, alebo si to rovno nastaviť tu. Ja som dal výšku 550 a to mi stačí na to T. Teraz si medzi snímkami nastavím prechod morphing a už to ide. Tu by sme mohli skončiť. Ale keďže sme perfekcionisti, tak tomu ešte niečo pridáme. Vrátime sa na prvú snímku, posunieme si ten tvar s textom preč a pohráme sa ešte s obrázkom. Zväčšíme ho a zarovnáme ho zase na stred. Ja si aj trochu znížim jas, aby som mal lepší kontrast medzi pozadím a písmom. Teraz tvar s textom znovu zarovnám do stredu snímky a som hotový. Ešte si ukážeme jeden spôsob, ako urobiť nadpis. Začiatok je veľmi podobný. Máme vložený obrázok, máme ho prekrytý obdĺžnikom, teraz ale len čiastočne a máme tam text. Znovu označíme tvár, potom text a potom to skombinujeme. Odstránime obrys a výplň dáme tentokrát prechodom. Necháme si len začiatočný a konečný bod prechodu, obidva nastavíme na čiernu farbu, ale tomu hore dáme priehľadnosť na 100%. Ešte sa s tým v prípade potreby môžem pohrať, povedzme tú pravú časť posunúť trochu doľava, nech je to celé o niečo kontrastnejšie. Teraz snímku zduplikujem, vrátim sa na tú prvú snímku a pokračujem tam. Označím si tvar, posuniem ho smerom nadol preč zo snímky a aby sa mi pohyboval aj ten obrázok hurikánu, tak ho trošku zväčším.
Teraz nastavím morphing a mám to. Samozrejme, tento trik môže fungovať z každej strany a niekedy ani nemusíte použiť tú priehľadnosť. Stačí tomu tvaru nechať jasné hrany. A potom to môžete spojiť s tým zväčšením textu a s príletom objektov, ktoré sme si ukazovali už v úvode a tak ďalej a tak ďalej. Ďalším populárnym trikom je takéto rozbalenie. Najprv si urobíte úvodnú časť s názvom projektu. Teraz snímku pokriete rovnakými obdĺžnikmi a na každý dáte nejaký ten text. Potom každú tú jednu časť zoskupíte. Choďte cez domov, usporiadať tabla výberu. Tam sa vám ukáže zoznam všetkého, čo máte na snímke. Ja to tu mám už aj pekne prepísané, takže si označím všetko, čo patrí pod ŽSR, idem do formátu a dám zoskupiť. Tak a už to je. Mimochodom, všimnite si, že ako prvú mám skupinu ŽSR, čo je úplne vľavo, pod tým je prostredné ZSSK a nakoniec je cargo, čo je vpravo. Je dôležité, aby skupina, čo je vľavo, bola najvyššie a každá, čo je napravo od nej, bola nižšie. Ešte si pre zvýraznenie 3D efektu môžem na každé to pozadie pridať tieň. Teraz snímku duplikujem. Vrátim sa na tú prvú, zhrniem všetky skupiny dokopy a posuniem ich doľava. Keď teraz pridám morphing, vyzerá to nejako takto. A zase to môžem ďalej rozvíjať, nastaviť si rozšírené pozadie a nechať si tam vplávať text a obrázky a proste sa s tým pohrať a dať tam, čo vám zrovna napadne. Tých možností je proste nekonečne. A ani nemusíte na všetko prísť sami. Na YouTube nájdete kanály, ktoré furt prichádzajú s novými a novými nápadmi. Niektorými z nich som sa inšpiroval aj ja. Odkaz na tie, ktoré ma najviac zaujali, nájdete dole v popisku videa. Keď budete najbližšie robiť prezentáciu, skúste sa na ich tvorbu pozrieť. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.